hovoriť všeobecne, nechcem sa nikoho dotknúť, avšak potrebujem hovoriť o ženskej kráse trošku drsnejšie. Patláme na seba séra, účinné látky, niekedy aj neúčinné. Patláme na seba krémy, používame milión rôznych prístrojov, ktoré by nám mali fungovať. Ale podstata nie je v tom von. Podstata je v tom dnu. A tým, že sa do toho dnu, čo sa v nás odohráva, čo sa odohráva v našich mysliach a v myšlienkových presvedčeniach alebo emóciách nevyznáme, tak sa snažíme nachádzať barličky v tej vonkajšej starostlivosti. Vonkajšia starostlivosť býva funkčná, ale môže byť aj poškodzujúca. Je totižto potrebné, aby sa tá vonkajšia starostlivosť zladila s frekvenciou našej vnútornej starostlivosti. A o tomto málo ľudí vie. Niekomu preto terapia zvon funguje, takže mu fungujú séra, fungujú mu krémy, fungujú mu prístroje, ale niekomu nefunguje. Pretože sa nedá oklamať to, že ak máme myšlienkové presvedčenia deštruktívne a seba poškodzujúce, tak akákoľvek barlička pre nás bude zbytočná. Začneme teda tým, že začneme s sebou. Zaujímajme sa viac o to, čo sa v našich hlavách odohráva a aký vnútorný dialog so sebou bežne počas dňa zvykneme viesť. Nádherný deň!